Druhá B nastavila v netradičných disciplínach latku dosť vysoko. Vyhrali 3 veľkoprestávkové netradičky a so suverenitou im vlastnou zvíťazili aj v zbere vrchnákov a tematických dňoch. Nesklamali ani na Grand Prix. Boli však aj súťaže, v ktorých sa im veľmi nedarilo. Počkajme si, čo z toho vyťažia. Oktáva zo začiatku za druhou B zaostávala, no zabrala v tých správnych momentoch, keď vyhrala Grand Prix a Face Dancing. Zle neskončila ani na dni netradičných disciplín. Bude im stačiť úspech vo veľkých netradičkách na víťazstvo, alebo prekvapia druháci. Ďalšou druháckou triedou, ktorá zabrala a dostala sa do prvej trojky, je Sexta. Zúročili ich dlhšie pôsobenie na gamči a druhú B predbehli v mnohých netradičkách. Boli však dosť dobrí aj na oktávu.